s veľkou pravdepodobností hraničící s istotou téměř nedosažitelná. Řídíme se jednoduchou, ale po tisíciletí platnou zásadou. Soli Deo Gloria, jedině sláva Boží. Soli Scriptura, jedině písmo. Mám vizi, že stejně jako před téměř 50 lety zorganizoval pastor Abernethy pochod na Washington, ten akt občanské neposlušnosti, kterého se tehdy zúčastnili miliony, zorganizujeme i my pochod na Bratislavu, kterého se zúčastní většina občanů našeho nádherného Slovenska. K tomu nám Pán Bůh pomáhá. Člověk, ale naučil jsem se pracovat s Facebookem, naučil jsem se pracovat s těmito, co naši mladí nebo děti mají jako třetí inteligenční stupnici, kterou my postrádáme. A takže na tom Facebooku mám spoustu přátel a z různých směrů. Mě lidé říkají, co to je za člověka, on tam má takové lidi, z jedné strany, z druhé strany. A prostě absolutně dá se říct nekompatibilních světonázorů. A já odpovídám, a to říkám vám teďka poprvé. Lidé potřebují komunikaci. Potřebují každý. Vnitřní člověk, což je 90 až 95% našeho bytí, je ten, který je skrytý, který má 60% psychotických problémů, který žije na tabletkách a na pilulkách, a ta podstata je v podstatě velmi jednoduchá. Chybí komunikace. Chybí nám komunikace. Takže to chceme taky trošku dát na pořádek. Samozřejmě budete-li mít vy chuť se k nám připojit, budeme velmi rádi. Máme spoustu programů a projektů, které pracují na různých úrovních, a myslím si, že nepotřebujeme ani je financovat z Evropské unie. Naše financování je, jak já říkám, pracujeme za vatikánskou měnu. A platí nás dobře. Druhá věc... Na co? Druhá věc je ještě, která se k tomuto váže, musím říct velmi rychle, to je krátké CV. Moje rodina dvakrát se vyhla trestu smrti. Jednou to bylo za okupace, kdy moje rodiče byli členy partizánského štábu, ve dně byli u nás Němci a v noci partizáni, 5. nás osvobodili, 10.5. na gestapu se našel plán výjezdu, kde nás měli poházet do ohně a vypálit tak jako na ploštině, víte, to je to Valašsko. Takže z toho se odvíjel potom další román, nebo teda historie, skutečně nemám to vyčtené, mám to zažité. Kdy moji rodiče postavili turistickou chatu, komunisti nám ji ukradli v 53. roce, bylo to dědictví předků, a tehdy v 49. roce za akce Hory Hostýnska je, o tom se moc nepíše, já mám na tom takhle tlustou knihu, kdybyste měli zájem, a tam bylo 5 trestů smrti za velezradu. A tyto věci poznamenaly i to, o čem já hovořím tady. A měli bychom si velmi dobře uvědomit, že historie je učitelka a učitel vyučuje, ale rodič, rodina vychovává, a to nám schází. Trojpilíř rodina, církev, stát je základní pilíř, na kterém stojí prosperita společnosti, nikoliv ekonomika, nikoliv investoři, ale pevná rodina, která funguje s pevnou církví, a tam je pevný stát, malý
ale dobrý, funkční a dobře organizovaný, žádná byrokracie. Takže to všecko je součástí, to všecko je součástí našeho programu a tím je asi dáno všechno. Děkuji vám za pozornost. Ďakujem pekne. Pre mňa tu zazneli v tom, čo vám hovoril Mojmír, dve podstatné veci. Je to občiansky postoj a je to jeho zlá skúsenosť, dajme tomu, s režimami, tak ako sa striedali. Ide skutočne o to, aby sme to svoje občianske, tú aktivitu a ten postoj sa nebáli verejne a otvorene vyjadriť. V tomto zmysle sme sa rozhodli poskytnúť aj vám priestor, ktorý ste sem prišli, aby ste nenadobudli dojem, že my sme tí, ktorí vám chceme zase tlačiť len nejakú pravdu, na ktorú sme si spravili patent. K tomu, ako vám dáme možnosť sa vyjadriť, tomu vám viac povie kolega Dodis. Takže v prvom takom kole by sme chceli, aby ste sa pýtali na veci, ktoré doteraz zazneli ohľadom možno priamej demokracie, možno tých požiadaviek, ktoré sú v petícii. Chcel by som vás aj poprosiť, aby ste prišli k nám, aby nám príliš nechytal mikrofón s reprákmi. A pokiaľ máte nejakú otázku, tak vás poprosím, kľudne ju položte, možno povedz si nejakú svoju myšlienku, niečo, prečo ste sem prišli, čo vás trápi. Jednoducho, nech sa páči. Ja by som chcel položiť takú otázku, že keď je tu ako zaručené ústavou nejaké životné minimum, ktoré je okolo 190 eur, prečo ho nemá každý nezamestnaný uznaný? Prosím vás pekne, v kontextu, ktorý sem hovoril, my sme zrušili paragraf 12 ústavy Československej republiky. Nahradili sme ho vedoucí úlohou vždy z a ty politické strany se neřídí našimi přáními. Neřídí se. Oni se prostě řídí jinými věcmi. A to, na to, to nebudeme rozebírat. A podstata toho, aby se řídili, na to vám můžeme dát nástroje. A budeme to řešit. Ale nemůžeme to vyřešit sami. Já to nemůžu vyřešit, jako vím přesně, co dělám to v Praze, dělám to v Bratislavě a je to těžká namáhavá práce, ale je to řešitelná práce. Prosím vás, podle ústavy, vzpomenul jste ústavu Slovenské republiky, která začíná my národ slovenský. Víte, tam už je chyba, tam se dávají rozdělení. Já nejsem národ slovenský, já jsem občan Slovenské republiky, jsem Moravan, narozený na Moravě a žiju tady, ale jsem občan Slovenské republiky. Takže jako mě z toho vylučuje a to je chyba, víte, jako a tak dále. To jsou všecko a v té ústavě Slovenské republiky je všecko, všecka moc je odvozena od občanů. To je zásadní problém, pane, odpověď na vaši otázku. A my budeme vyžadovat, aby ta ústava nejenom se dodržela, ale aby se, bude-li to potřeba, napsala ústava nová. Ale jenom z vaší pomoci. Na té ústave už některý ľudia pracují, tento pocit, ten konsenzus, že potřebujeme jako základný zákon tohto štátu novou ústavu, ten tu je. Opět zaznělo, nám vládnou politické strany. Problém je v tom, že nám nevládnú legitimne zvolení zástupcovia tzv. Zastupiteľskej demokracii v parlamente, vo vláde. Nám vládnú politické strany, to je základný problém. Je to tá tzv. Partokracia, mnohokrát spomínaná. Východisko z toho momentálne nemáme akákoľvek otázka konkrétna tohto typu, prečo nie je zaručené životné minimum. To sú veci, ktoré majú svoje veľmi zložité pozadie a my to tu určite nevyriešime. Aj keď cítime, že sú to veci, o ktorých treba diskutovať. A to je zmysel toho vkladu každého jedného z nás do toho, aby žil aktívne, aby sa zaujímal o to, čo sa deje okolo neho a nebál sa svoj názor v nejakej skupine, ktorú si vytvorí, alebo v dianí, ktorému sa venuje vo svojom živote, aby sa ho nebál prejaviť.
Nech sa páči, ďalšia otázka. Alebo vstup do diskusie. Ja by som chcel vyzvať ľudí a vyjadriť svoj názor, aby v najbližších voľbách nevolili žiadnu politickú stranu. Pretože opakovane politické strany sú jedna ako druhá a jednoducho jediná demokracia je priama demokracia. A tieto politické strany už od svojho princípu zlyhali a treba sa zamyslieť nad tým, nad princípom zastupiteľstva celkovo. Ďakujem. Že im sa listy porozhadzujú, no však bola, kedy bolo to tak, že sme nebudeme také prekladlo, a bolo 30% voličov, tak mal si toľko. Je to pravda, že tie listy sa tam rozhadzujú na tie strany? Áno, odpoviem. Ďakujem za prvý príspevok, je to názor občana, Vino nám nepovedal. Radiovej privítam jej potom ešte aj naspäť. Ja zase som z toho názoru, že poďme diskutovať, poďme robiť veci v súlade s platnými zákonmi, ktoré tu nám máme. Sme slušní ľudia, aspoň ja sa považujem za slušného človeka, a vy, ktorí ste tu na 99,9% ste takisto slušní. Ja doporučujem, chodte voliť. Chodte si vybrať z ktorejkoľvek strany, zakružkujte si svojho človeka, lebo aj v tých stranách, jak sú tam aj gorily, ale sú tam aj slušní ľudia. To znamená, že my, keď máme túto demokraciu dovolie, využijeme tento inštitút, stojí nás to 10,3 milióna eur, to sú tie billboardy, chodte voliť, odovzdajme tento hlas. Tam sa už vyselektuje, že už tam nebudú tí politici, ktorí tam nemajú čo robiť. A my sme na tomto námestí preto, aby sme my im pripravili noty, to je petíciu, ktorú teraz podpisujete, i ja ju za chvíľku podpíšem, aby sme im dali, čo my chceme. To znamená, že my chceme referendum, tých 35 tisíc podpisov stačí na to, aby prezident musel vypísať referendum a bude nám stačiť nie nadpolovičná väčšina všetkých občanov, ale v zmysle platných zákonov, jak je teraz zákon do Národnej rady Slovenskej republiky, že zákon je platný, voľby sú platné, keď sa ho zúčastní 20%, 35% občanov. Dokončím ešte môj mier, lebo toto sú zásadné veci. Súvisí to s tým, že pôjdeme voliť. To znamená, využijeme tento inštitút, dáme im noty, keď nesplnia, pôjdeme po voľbách znovu na námestia, aby oni pocítili, že všetká moc pochádza z ľudu, tak je to napísané v ústave. Pani sa tu pýtala, čo s tými hlasmi. Áno, je to tak spravené, a poviem to zjednodušené, ten, kto volí, nejde, ten hlas sa prerozdelí v určitom percente, dokoľko, ktorá strana získala koľko hlasov, tak sa im to pripočíta. To znamená, že keď ja nesúhlasím s nejakou stranou a nejdem voliť, tak ich v podstate podporím. To znamená, chodte voliť. To je demokratické a slušné. Áno, ten vývoj, pani hovorí, že voľa, kedy to tak nebolo, áno, zákony, ústava, všetko sú vzťahy. A my sme tu teraz kvôli vzťahom. A tie vzťahy sú upravené v nejakých normách. To znamená, že my sme sa dostali do štádia, že my potrebujeme zmeniť aj ústavu, ale sme v danej dobe. To znamená, že máme právo voliť, využijeme ho, poďme voliť a vykružkujme si tých ľudí, ktorých chceme. Drobná poznámka k tomu. A naprosto vecne odpovím, pani, pretože toto je zložitý problém, to sa nedá říct. Víte, 10.3., 11.10. padla vláda. Ano, ta vláda měla odstoupit, tam měla být úřednická vláda, tak jak se to stalo v České republice, kde byl pan Fischer, předseda vlády, vládl rok a tak dále. Ano, v Leskově se utvořila jakási vláda, nevláda, ano, která prostě dala termín 10.3., to je naprosto protiústavní, ano, a občané by to měli vyjádřit, my to vyjadřujeme tady, je to petici, aj tím hlasem.
Takže třeba přicházet tady, víte, my jsme se připravovali asi 5 dní tady na tady tu akci, ano, tak jako nemůžeme velmi rychle vám sdělit všechno, ano, ale můžeme vám slíbit, že pokud budete chodit na ty akce a my je vyhlásíme, pokud budete chodit, dovedete se jen děti, tak prostě se pokusíme vyhnat kupce z chrámu, tak jak říká pán Ježíš Kristus. Děkuji. Nech se páči další názor, postoj. Ještě jednu poznámku k tomu, Zdenka, ještě můžu? Ještě jednu malou poznámku, prosím vás, pěkně. Tady paní, co říkala, to je velmi vážná věc. Nepůjde se volit a může vzniknout ústavní většina té strany, nebudu jmenovat, která nás vede v Evropské unii a vytvořila nám tady sociálně demokratický kapitalismus, ano. Platíme na řeky a prostě něco hrozného, ano. Kdybyste si, ale na to bychom museli uspořádat půldenní seminář. A dovedeme vám odborníky a půjdete po 4 otců, budete tlakat a prostě budete říkat, to snad není možné. Je to možné, všechno je možné. Takže tolik jenom. Možné, ale pokud by se ustavila tady vláda, tak musíme držet. Děkuji. Sú to, hovorím, zložité veci. Určite tu toho nevyriešime veľa, ale princíp, súhlasím s kolegom, jednoducho ten rámec, ktorý tu je, ako politický systém, v ktorom žijeme, momentálne existuje mnoho názorov, aj také názory, že tie voľby posunúť, tie voľby zrušiť, sú nelegitímne a tak ďalej. Momentálne, neústavné, hovorí kolega, ja som osobne presvedčený o tom, že je to jediný spôsob a jediná cesta, ako sa účinne môžeme postaviť proti tomu a dať najavo, že nie sme spokojní s tým, ako to bolo doteraz. Tá cesta začína tam, že nás bude na námestia chodiť veľa a vytvoríme istý tlak, isté gesto, ktorému rozumejú všetci politici na svete. Pretože všetci politici na svete rozumejú trom veciam. To je moc, peniaze a strach, ktorý majú z ľudí, ktorým stoja tvárou v tvár. Preto prvý krok je, aby nás bolo veľa. Toto nechce byť posledné podujatie tohto typu tu v Trnave. Sme mohli zostať v Bratislave a tam sa jednoducho pripojiť k niečomu. Ale cítime, že týchto iniciatív tohto typu je veľa. Na Slovensku prebehli v iných mestách, na východe, v Košiciach, v Ružomberku, v Žiline. Tá iniciatíva tu je, nevymenoval som všetky miesta. A tá iniciatíva bude pokračovať. My sa stotožňujeme s bratislavskými organizátormi, s banskobystrickými organizátormi. Možno, že sa názorovo nezhodujeme do všetkých detailov, ale všetci veríme a robíme preto, čo je v našich silách, aby sme sa ako občania spojili a dali jednoducho svojim množstvom najavo politikom, že vlastne my sme tá väčšina, o ktorú všetci tak bojujú a ktorú si chcú privlastniť. Ideš? Je ešte nejaká otázka? Rádi, keby možno niekto z mladšej generácie sa na niečo spýtal. Je tu teda ešte nejaká otázka? Zatiaľ to vyzerá to tak, že nie. Mali sme takú víziu, čo sme chceli vyskúšať. Boli by sme veľmi radi, keby ste všetci, čo tu ste na proteste, išli k sebe bližšie a rozdelili sa do skupiniek po 5, po 10. Ste ochotní vyskúšať to? Opravím, nie rozdelili sa do skupiniek, ale spojili sa. Áno, tak. Áno, poďte, prosím vás. Vyskúšajme si priamo demokraciu v praxi. To znamená zorganizovať sa a komunikovať. Chcem, aby ste sa otočili k ľuďom, ktorí sú najbližšie pri vás a povedali si pár vied, možno, prečo ste sa... Ďaleko si veľmi. Choď bližšie. Prečo ste sem prišli a takou témou, ktorú sme chceli navrhnúť, je Trnava a okolie.
aký je tu život, aké sú výhody a nevýhody, aké sú príležitosti v okolí na voľnočasové aktivity, na prácu, aké sú možno nebezpečenstva v okolí, ohrození. Skúste navzájom sa zhodnúť na nejakých charakteristikách. Trnava a okolie. 5 minút. Rozprávajte sa. Pre tento štát a pre ďalších zákonodarcov majú byť rozhodujúce a pritom sa nedodržujú. My tu máme výkonnú moc a zákonodárnu moc totálne prepojenú cez tie stranické kliky a o súdnictve ani nehovorí. A konkrétne bude pokračovať diskuter. Vítajte, nech sa páči. Rozpráva sa tu o ústave. Prečo pán prezident nedodržuje ústavu, keď už mal dávno vymenovať generálneho prokurátora. O čom potom si mi rozprávať? O jakej ústave rozprávame? Keď hlava štátu nedodržuje ústavu. Potom kto ho má dodržiavať? Ktorý, ja neviem, ktorý rozprávame tu o stranách, že ľudia nepôjdu voliť, alebo pôjdu voliť. A jak môžeme ísť voliť, keď prezident to nedodržuje? No to je presne ten príklad, ktorý nám dávajú. Porušujú všetko, čo sa dá, ale na nás obyčajných majú hneď akože ten dlhý bič, pretože za každú volovinu nás ten aparát začne naháňať a vyčítať nám nejaké fľaše koňaku u lekárov alebo čokoľvek. A pritom sa tu dejú akože základné svinstva na úrovni najvyššej politiky, na úrovni ústavných činiteľov. Ale tým, že sme si povedali, že toto nemá byť stranícke, to znamená ani proti niekomu konkrétnemu, ani za niekoho konkrétneho, nepôjdem ďalej, lebo sa dostaneme nutne na úroveň jednotlivých politických strán a toto nie je predvolebný meeting. To, že je to tak, všetci vieme. Ale oni si myslia, že nebudeme mať odvahu dať im to najavo a preto, aby sme ich o tom presvedčili a dali im to jasne najavo, treba len prísť. Toto je malé hlasovanie. To je hlasovanie nohami, ten príchod na tie námestia a aby týchto podujatí takéhoto typu bolo naozaj stále viac. My sa koordinujeme, spomínal som tie regionálne iniciatívy a celé to vyústí, ak sa nám bude dariť a ak nás v tom podporíte hlavne. Ak budete chodiť v Trnave, v Bratislave, hocikde, v Košiciach, ak nás podporíte a bude nás veľa, tak oni nás jednoducho budú musieť vziať v úvahu. Ďakujem a ďalšia pani diskutérka, nech sa páči. Ja sa pýtať, že už sami ste hovorili, kde všade boli meetingy, menovali ste mesta. A kedy už nás konečne zoberú na vedomie? Na vedomie nás zoberú, ako som povedal, až nás bude veľa. Keď nás bude toľko, koľko je nás tu, tak to nestačí. A preto je dôležité, a my teraz prehlasujeme, že to, čo sme začali, v tom budeme pokračovať, budeme sa koordinovať termínovo možno s inými mestami, ale každopádne tá voľba nohami pred samotnými voľbami jednoducho musí byť a chceme preto všetko spraviť. Zajtra je koordinačné stretnutie iniciatív regionálnych vrátane Bratislavskej pod značkou Protest Gorila v Banskej Bystrici. Chceme prekonať tie regionálne rozdiely. Chceme si nájsť nejakú spoločnú, základnú filozofiu toho, čo dokážeme v budúcnosti povedať ľuďom tak, aby prišli naozaj všetci. Toto nie je o tom, kto bude voliť koho. Toto je o tom, že jednoducho občan je použitý jednorazovo po spracovaní nejakou mašinériou stranickou a potom ako použitý toaletný papier je odhodený. Toto my chceme, tomuto chceme zabrániť. Na 2 hodiny, na hodinu. Toto potrebuje aspoň od rana do večera pred úrad vlády a nepohnúť sa odtiaľ. A vyzvať ich odchod. Stačilo dosť. 22 rokov sa tu kradlo na všetkých regiónov. Primátorom dá 100 000 korunové platy. Túto stanky to kúpili mesto. Radní páni kúpili ich za poplatky
náš danovníkov. Prečo to dali do prenajmu? Aby Emmental sýr stal 600 korún, myslím, že je to hanba pána inžiniera Budku a jeho predchodcu. Veď to je hanba. Ja som s nima všetkýma hovorila. A prečo ste to prebrali? Poslený deň nám dali podpísať zmluvy a my sme už tovary mali pokúpené, milá pani. My sme už nemohli hnúť. Tak ste si to mali s nima rozdať. Radní páni, čo toto má znamenať? Veď oni za 4 dny tomu, čo robil ten Odoninský trdelník, oni pýtali od neho 400 eur na 4 dny. Kam toto? Čo si toto oni všetko osvojili, že majú to kde ich? Na toto musia raz a navždy zabudnúť. My sa určite zhodneme na tom, že neexistujú len veľké gorily, ktoré sedia v parlamente, v prezidentskom paláci. Ja neviem, na ministerstvách. Tých goril je tu strašne veľa. Len musíme urobiť preto, aby sme sa s nimi postupne nestávali aj my. Krátka poznámka. Ďakujeme, pani. Áno, krátka poznámka, prosím. Se musíme organizovať. Už sme tady zmenil. Máme Facebook, máme stránku. Přijďte tam, doveďte si malé deti a řekněte mu Dodo nebo Míšo, naklepni tam toto, on to udělá za 2 minuty. A my máme, toto máme veřejné, ano. A pokud tady hovoříte o týchto věcech, prosím vás, já se ptám na druhou stranu. Víte, to není jenom kritizovat, ale něco musí udělat člověk pro to, ano. Počkejte, jsou zastupitelstva tady. Já jako prostý člověk chodím na skoro každé druhé zastupitelství a je nás tam 5. A Trnava má 70 tisíc, víte, takže to je... To má, ta sekira má dvě strany. To je Kresťanská Trnava a toto prevedla na vianočných trhoch. To je hampa na adresu radných pánov. To je hampa. Tá zmluva k vianočným trhom je na internete zverejnená. Prečítajte si ju, nájdete si to, nie je to ťažké, ale urobte si na to vlastný názor. Máme internet, ale máme oči a máme mysel. Ale máte tie... Deti majú, to je pravda. Tak... Ale je to skutočne aktivita každého jedného z nás a ja chcem povedať, že tie aktivity okolo nás bežia. Sú tu aktívni ľudia, ktorí vo svojom prostredí a okolí robia veci, ktoré majú zmysel, ktoré sú cenné a majú širší záber. Sú to rôzne iniciatívy, napríklad za cykloturistickú trasu, tuto v regióne priamo Trnava. Je to petícia proti spalovni v Smoleniciach, v Hemolatu. To sú veci, ktoré tu jednoducho bežia. Koniec koncov máme tu priamo ústrednú postavu tej prvej spomínanej iniciatívy Trnavskej cyklotrasy. Je to zaujímavá vec. Je to jednoducho aktivita, ktorá na základe tvrdej práce sa hýbe ďalej. Možno si premyslí cyklotrasy. Autor, ale táto pani je veľmi dobrá. Nech sa páči. Ja by som sa chcela touto cestou spýtať radných pánov, že nadielili mi dané znevnutelnenosti. Či sa tieto dané netýkajú aj cirkvi? Cirkev 22 rokov má vo Vatikanskej zmluve zakomponované len práva. Pýtam sa, není sú takí občania, jak aj my? My máme práva, ale máme aj povinnosti. Prečo ich nemajú aj oni? Toto je adresované radným pánom Trnave. Budeme žiadať odpoveď. Je to asi otázka, ktorá je... Je tu otázka asi, ktorá je zaujímavá, hlavne v Trnave, ako v sídelnom meste. Skúsime pána Vojmíra pustiť mikrofón. Možno vám niečo povie o odluke cirkvi a štátu. Prosím vás pekne, máme na to projekt, môžete si zase nájsť na www.spof.org obnova rodiny. Ja som to tady ve svém zmínil. Rodina, cirkev, stát, to je trojpilíř, na ktoré stojí občanská spoločnosť. Žiadna ekonomika, ale perfektní rodina je nejlepší ekonomika. Takže zase, a ešte když mám ten mikrofon, teďka bude zase iná téma, aby sme neodskakovali od jedné témy. Co mne vadí napríklad, chodím na ty zastupiteľstva, áno. Prosím vás pekne, v takovém Martine vy môžete přijít k mikrofonu na zastupiteľstvo, musíte hovoriť. Tady se musíte jako žebrat.
musíte ísť dozadu, tam bližšie musíte ísť. Haló? Jo, pardon, jedna v deci. Tady sem. Ešte viac dozadu, dozadu viac. Tady se musíte na zastupiteľstvu prosiť ako žebrák. Tam vám 31 zastupiteľov to musí schváliť. Jestli vy vôbec môžete niečo říct, no to proste nejde. Tady máme dostať limit 1 minútu, 2 minúty výstup. Slušne, argumentačne netáraj, měli práve hlúposti, sprostosti. A řekni jedna věci, za prvé, za druhé, za třetí. Ale ne, aby o tom hlasoval, jestli vy můžete promluvit nebo ne. Prosím vás, kde to jsme? A to je v trnavském zastupitelstvu, je tomu tak. A prostě pan exprimátor minulý, nebudu jmenovat, prostě tady prostě na to jako raz bych řekl, jo? To nejde. Vy máte mít vymezený čas, máte vystoupit jednu, dvě minuty a hotovo. Nerozpráva a říct toto, co paní říkala. Víte? Zapíše se to, zastanuje se a vy musíte žádat odpověď. Děkuji. Skúsme sa vrátiť tým ľuďom, ktorí tu robia. My o nich možno nevieme. Skúsme sa tým vrátiť tej napríklad lokálnej iniciatíve, ktorá tu funguje. To sú presne tí ľudia, ktorí napriek tomu, o čom hovorí pán Kovás, jednoducho svojou vytrvalosťou dokázali prestrieľať tie múry, alebo teda strieľajú do nich tej byrokracie, toho neosobného, toho nezáujmu a jednoducho idú svojou prácou, postupne postupujú a to nie sú veci, ktoré sa budú dať vyriešiť zo dňa na deň. To nie je otázka nejakého jedného definitívneho riešenia. To je otázka jednoducho práce v nejakom horizonte časovom a to trvá dlho a stojí to veľa námahy. Takže ako si to robili, Jozef? Ďakujem za slovo. Sme tu, čo nás trápi v rámci celého Slovenska a dôvodom, prečo to je v Trnave, konečne už v Trnave, že aj my v tomto regióne máme svoje veci, ktoré chceme riešiť. A jedna z tých vecí je aj domáci turizmus, bezpečné cyklotrasy. Ešte o gorile nebol ani chýru, ani slichu a s vašou pomocou, lebo posielate pozitívnu energiu, máme pripravené už 3 roky projekty na výstavu bezpečných cyklotrás. Peniaze na to nám dala Európska únia, to sa týka celého Slovenska. Tuto eurofondy, tak veľký balík peňazí, o ktorom, keď sa povie, že 11,45 miliardy eur, že to nevieme presne, ale len tak na ilustráciu, keď si predstavíme bankovku 5 eurovú má 12 cm, a Slovensko má nejakých 1270 km hraníc. Polsko, Ukrajina, Maďarsko, Rakúsko, Česká republika, Komor. Tak my by sme mohli tie oky poukladať po dĺžke okolo celého Slovenska. A typnite si, koľkokrát? 5 krát? 10? Ja to prezradím. 165 krát by sme dali okolo celého Slovenska. Toľko to je peňazí v eurofonde. Nebola schopná vláda, menovať nebudem, prevzali záštitu. Len záštitu prevzali, ale vízie na čerpanie eurofondov nevypísali. To znamená, že to spoločné, čo nás spája, sú tu peniaze, ktoré my môžeme využiť na rozvoj Slovenska, dať ľuďom prácu. Čo sa týka regiónu Trnava, máme nachystané projekty a to sú bezpečné cyklotrasy, to znamená asfaltu, aby sme my mohli ísť na Škarbák, Trnaváci poznáme, čo to je tí skôr narodení, k Váhu, na Dobrú vodu, toto je všetko nachystané. To je tiež jedna z požiadavek, kde žiadame budúcu vládu, ktorú si zvolíme my, aby v roku 2012, to je tento rok, urýchlila čerpanie eurofondov tak, aby sa mohli realizovať pripravené projekty. A na Slovensku sú pripravené. A to je konkrétna práca, to je konkrétne riešenie. To je to pozitívne, lebo aj na tých úradoch sú ľudia dobrí. Zlo neexistuje, len nedostatok dobra to je. To znamená, že my sme tu na to, že chceme pozitívnu zmenu. Je bola Zamatová revolúcia, toto nech je slušná revolúcia. Máme tu
ďalšie, je naozaj tiež jedným z nás. A 25 rokov som veľko. Za komunistov som sa mal dobre, pretože ti slubovali, hýbajte na ten útulek. Zasadol nám na vyspíze, ukradnú vás boty, idete bosí. A dostane 202 eur a mohli sa starať. Zdraka dobrým ľuďom, ktorý mi ste pomôžu. To je ono, dobrí ľudia sa nájdu, ktorí mu pomôžu. Tak, kolega bezdomovec, napríklad, pretože každý je môj kolega, za ktorého zemřel Pán Ježiš Kristus. Chcú vám říct, tady, toto je veľmi dôležitá téma. Ja som na této téme pracoval 14 dní. Bezdomovec rovná se človek bezdomova. To znamená, že stratí rodinu. Prosím vás, poďme se spojit k tomu, aby nám stát prostě udělal ústavní zákon na ochranu rodiny. A nic víc nepotřebujeme. Aby prostě podporoval rodiny, aby se nerozváděli. Jestliže je rozvod, tak prostě nemůžou trpět děti za to. Jestliže někdo způsobí rozvod, tak bude si nést za to následky a nebudeme to platit my. Ano, že to je jedna poznámka k tomu. Samozrejme, spojme sa, ale ten základ toho spojenia je to, že nás tu bude veľa, aby sme sa možno aj spoznali jeden s druhým a aby sme išli ďalej, aby sme ďalej robili, aby sme tlačili na veci, ktoré nás zaujímajú a aby sme si tie veci, alebo o tie veci v tom svojom priestore, či už na úrovni miestnej, komunálnej, mestskej, župnej, alebo čokoľvek, alebo celoštátnej, aby sme jednoducho potom išli. A na to máme tých volených zástupcov, ktorých si my platíme, aby rešpektovali naše názory. A pokiaľ to nepôjde ináč, pokiaľ sa nestanú skutočnosťou niektoré požiadavky, ktoré sú spoločné všetkým iniciatívam, ktoré sa nazývajú, alebo ktoré vystupujú ako protest gorila, to je napríklad dôsledné obmedzenie imunity poslancov v parlamente na výroky a výlučne na výroky a činy, ktoré sa dejú na parlamentnej pôde. Dovtedy na nich nebudeme mať dosah. Dovtedy si budú môcť v konečnom dôsledku robiť čokoľvek, ako náhle vyjdú z parlamentu so svojou imunitou, tak pri každom trestnom čine, ktorého sa bez problémov môžu dopustiť a dopúšťajú, majú imunitu a potom oni medzi sebou majú rozhodovať, že kto je vinný, kto nevinný, koho vydajú alebo nevydajú na trestné stíhanie? Nie. Zrušiť imunitu a obmedziť ju, trestnoprávnu imunitu a obmedziť ju na konanie v parlamente. Tuto pani povedala, okrem toho nech vrátia všetko čo? No bolo by to krásne, keby to vrátili, ale oni to samozrejme nebudú chcieť vrátiť. A preto my potrebujeme, a sú tu v raji, mechanizmy, ktoré by ich mohli teoreticky donútiť, aby to vrátili. Ale aké sú to mechanizmy? Je to, oni sa každý odvolajú, jasné, všetci chcú teraz vyšetrovať dôsledne dokonca gorilu. Ale a čo sa deje v skutočnosti? Dajú to v prvom rade policajtom aj s ideologickým zadaním, že tých áno a tých nie, pretože polícia je prirodzene takisto rozštiepená. Sú tam ľudia so svojimi sympatiami, so svojimi kamarátmi, so svojimi väzbami. Sú tam ľudia dosadení priamo politickými stranami, ktorí rozhodujú o tej technike toho vyšetrovania. Ak to prejde políciou, tak sa to dostane na prokuratúru. Je to menovaní ľudia, ktorí sa tam dostávajú akože nejakou zhodou, ale sú to politicky jednoducho dosadení ľudia, ktorí zase majú svoje individuálne záujmy a sympatie. Za predpokladu, že to prokuratúra niekam nezametí, alebo nezastaví stíhanie, tak sa to dostane na súdy. A čo sa stane na súdoch? Zase tam máme sudcov, ktorí sú akože nezávislí. A je to tretí pilier demokratickej moci v rámci nejakého zriadenia, ktorý tu máme. Ale zase sú to len ľudia, ktorí sú tam, ako vidíme, takisto veľmi hrubo rozdelení jednoznačne na základe politických svojich presvedčení. To znamená, akékoľvek tzv. Dôsledné vyjasnenie, vyšetrenie a nájdenie vinníkov a ich potrestanie
keď sa vôbec niečo také podarí, tak je to dlhý proces. A preto aj naše snahy, musia jednoducho počítať s tým, že to neskončí teraz voľbami, či už budú, alebo nebudú, alebo týmto stretnutím. Nech sa páči, ideš. Otázka, pracujeme v skupinkách? Ja tu vidím veľa diskusí, ja tu vidím veľa diskusných krúžkov. Nechcete túto napríklad diskutujúci? Aha, pardon, dobre, máme. Dobrý, ja som občan Trnavy, takisto ja vy. Veľmi ľúto, že vás je tu málo a chcel by som len apelovať. Idú teraz voľby. Čo keď sa pýtam kamarádov, čo budeš voliť, jak budeš voliť? A ja na to kašlem, ja tam nejdem a zbytočne. A že doteraz nás okradali a že nás budú aj ďalší okradali, lebo tí, čo zvolíme, tí ešte nemajú, tak budú sa nakradnúť. Ja si myslím, že to je omyl. A presvedčam každého, aby si tiež rozmyslíte, že či idem alebo nejdem voliť. Uvedomte si, keď nepôjdete voliť, tak vaše hlasy, ktoré teda ste nedali, dostane strana, ktorá vyhrá. A tým pádom zas, že na to je lepšie. Preto voliť. Nehovorím, ktorú stranu voliť, voľte si koho chcete, ale si uvedomte, že koho budeme voliť a potom to tak bude aj vypadať. Volili sme 20 rokov všelijak a vidíte, jak sme dopadli. A bohužiaľ, je to smutné. Tak sa nad tým aj svojim priateľom a známym povedzte, nech skúsia, že na tých rozmysliach nie je povedať, že nejdem voliť, treba ísť voliť. A to je to dôležité. Ďakujem. Áno. Teda ja vám nebudu říkať meno, ale budu voliť tí, kteří sú proti tomu bruselskému eurovalu, co vystupovali v německé televizi a tak dále, co nejsou, jak my Moravani říkáme, přízdy sráči. Predrečník pán povedal voliť. Treba voliť. Ale my máme podľa mňa jednu šancu a jedno právo. Keď sa zhodneme veľmi jednoducho všetci na tom, že všetci, ktorí tu doteraz boli a hlásali svoje ideologické pravdy a snažia sa a vydávali ich za jediné pravdy a namiesto toho, aby tu konštruktívne niečo robili, tak ich práca spočívala v tom, aby sa negatívne vymedzovali proti druhým. Po slovensky povedané, ja som ten dobrý, ja vás zachránim a to sú tí druhí, to sú tí zlí, ktorí nič nevedia a tak ďalej. Vieme všetci, ako sa striedali obyčajní ľudia, to v podstate veľmi konkrétne nepocítili. Ja som si pozeral, alebo vyklikával dokonca na internete nejaké, že koho by ste volili. Dospel som k tomu, že vlastne typický volič, že som typický volič v tom zmysle, že 80% programu všetkých politických strán, ktoré tu kandidujú, je naprosto identický. Oni sa delia možno v nejakých 15% čiastkových problémov, ktorý samozrejme nie je problém akože nájsť. Ale zásada je, že napriek tomu, že je to tak, tak sa tvária, že len jeden alebo druhý to dokáže zachrániť a nás hlavne. Ja si myslím, že sa zhodneme na tom, že to, čo tu máme, spôsobili oni všetci za tých spomínaných 22 rokov, jak sa striedali v tých vládach. Našou šancou je podľa mňa, pokiaľ nás bude dosť, prinútiť ich, aby sa za ten stav zodpovedali všetci spoločne, bez ohľadu na to, kto voľby vyhrá alebo prehrá, aby sa na výkonnej úrovni exekutívy vlády vytvorila zavredník jednoducho do jednej miestnosti a budú sa musieť dohodnúť. A aby vznikla vláda národného porozumenia, kde sa zaviažú, že budú rešpektovať niektoré základné požiadavky, ktoré sú vyjadrené v iniciatívach rôznych týchto antigorilových skupín. Je to právny štát, je to posilnenie priamej demokracie, je to odpolitizovanie štátnej správy a je to naozaj v rámci možností dôsledné vyšetrenie toho, tej špičky toho ľadovca, ktoré sa volá gorila. V tom je možno naša šanca a musíme ich tomu nielen donútiť, ale musíme aj sledovať, ako toto, čo sa môže stať súčasťou vládneho vyhlásenia, ako to budú dodržiavať. Ale to chce čas a prácu. Som chcel ešte k tomu, k tej práce v skupinkách, možno tým, že boli tie vstupy, tak sa to nepodarilo tak, ako sme čakali alebo chceli, ale preto by som vás chcel znova vyzvať ešte, keď tu stojíte, otočte sa k ľuďom, ktorí sú pri vás a
vidíte z tohto námestia, len tak ako poslucháči, ale porozprávajte sa s ľuďmi, ktorí sem prišli. Naozaj tie témy sú pre vás najbližšie, to je vaše mesto. V čom sa angažujete? Možno nájdete človeka, ktorého zaujíma tá istá vec, alebo mohli by ste si vzájomne pomôcť, či to už materiálne, alebo akokoľvek iným spôsobom. Takže takisto, ak chceš niekto niečo povedať aj k tejto téme regionálnej, vaše mesto a aktivity v ňom, tak vás poprosím mikrofónu. Ďakujem. Som Trnavčan, mesto milujem a mám tam napríklad trvalé námestie rešim panu Majerskému, čo nás ochranuje a nemôže nám byť malostatné mesto ako ne v tom princípe, že si tu robia všeličo, bar je všelijakí ľudia. Napríklad, na námestí tu je dvojička, tuto sú noné ovie niekedy. Áno. Dobre, no. A Jak vám to poviem? Dobre. Dobre, mám kamaráta. No. A aj tie voľby sú veľmi dôležité, aby sme sa pripojili, aby to mesto sa rozvíjalo ako vonom, no, v celom systéme kultúry, jak čo patrí Trnave. Áno. No. A tak treba ísť voliť, jednoducho sa vyjadriť a Trnavčani držme spolu. Ďakujem pekne. Pardon, ja by som chcel povedať, že my tu stále diskutujeme o tom, že ten najväčší problém tohoto všetkého sú politici, ale aj tí naši politici, aj politici v hociakej inej krajine sú súčasťou celého toho globálneho systému. A problém je tento systém ako taký. Proste je už v dlhodobom úpadku, a my, keď si zvolíme tých lepších politikov, tak bude to stále na dlhé lakte. Ešte by som chcel povedať, bol to spomenutý november 89, ja si pamätám na tomto námestí, keď to prebiehalo. Vtedy sa stala jedna vec, ktorá k tým zmenám nejak viedla, a to bolo to, že sa to dostalo, ten protest na pracoviská. Toto napríklad tomuto, celým týmto protestom chýba a vyzerá to, ako keby to bolo nejaký jednej kauze, ale toto už dávno nie je o nejaký jednej kauze, ale to je celkovom tomto systéme ako takom. Ďakujem. Lokálne, ale konajme lokálne. Nech sa páči, dostanete mikrofón. Priatelia moji, Netrnováci pomáhajú nám a tej vláde, čo tu tam bola, prosím vás, keď to ne. Títo páni, ktorí nám môžu vládu, pomôžu aj tento znižiť plyn, znižiť elektriku, aj dôchodky znižiť. Aj keď nechudáte, trnováte, znižte dôchodky, tak to je to. Prosím vás, ďakujem. Ďakujeme aj my. Ako cítime tú nespokojnosť a ten pán ako nie je, povedal by som, výrazne opitý. Ten poriadku, on jednoducho hovorí, on využil tú možnosť, ktorú som vám ponúkol všetkým. Prečo hovoríte v tých skupinkách a nechcete povedať nič do mikrofónu? Postaviť sa sem. Tým to začína. To je to, o čom sme hovorili. Občianska aktivita a odvaha. Vetami o nejakom projekte, ktorého ste sa zúčastnili v Trnave alebo v okolí. Oficiálne by sme to aj mohli ukončiť a tieto diskusie môžu pokračovať ďalej. Chcel by som vás upozorniť na ten facebookový event, ktorý bol s názvom Aktívny protest Gorila Trnava, kde by sme dali nejaké informácie, prípadne link na nejaké fórum, kde pokračovať tieto diskusie, kde by sme vás informovali o ďalších akciách.
Ďakujem veľmi pekne. Sú tu nielen niektoré ľudia ako my, ale sú tu ľudia, ktorí legislatíve sa tým zaoberajú a ten tlak tu je a oni ho budú musieť pripustiť. Tuto sú politici, ktorí sa tvária, že vymysleli systém pomerného zastúpenia, že polovica poslancov v parlamente budú priamo volení nezávislí nestranickí kandidáti. Oni začínajú cítiť ten tlak, oni začínajú mať tlak, to sa pohne, ale musíme ich k tomu dotlačiť a musíme ich k tomu dotlačiť pokojne, v rámci zákonných možností, ale rozhodne, opakujem ešte raz, najlepší spôsob, ako ich k tomu dotlačiť, je prísť jednoducho, prísť a ukázať im, kto nás je. My sa nemusíme tuto každý jeden zhodovať, si hovoriť jedným hlasom a to isté. My tu nechceme vytvárať nejakú národnú frontu, ktorá dostane jedny noty. Ale podstatné je, aby nás bolo veľa, aby bolo jasné, že je tu väčšina ľudí, ktorí začínajú tlačiť na nie, a nie sú jednoducho spokojní s každým jedným z nich. Že my nie sme vazálmi politických strán a ich partajných šéfov. Nech sa páči. Ja sa nám, nemáme ďalšiu diskusiu skupiny. Tuto je jeden pán, ktorý hovorí pani veľmi intenzívne, nech sa páči. Ište nám povedať niečo. Presne tak pripravený ako ja, možno o trošku menej, ale nevadí. Veď si sa pre chvíľko hovoril, pokračujte. Som vás v tomto momente zastavil z mojej moci úradnej, tak rečeno, my sme zo začiatku sme sa definovali, že nie sme predvolebným stretnutím a nechceme konkrétne haniť ani chváliť žiadnu jednu politickú stranu. Viem, tým pádom zostávame trošku na všeobecnej úrovni, ale naozaj nie je to predvolebný mýting. Politickú situáciu, ale jedná sa o to, aby sa všetko doriešilo, všetko sviaľo sa výkonu. Znamená, že od 89. roku všetky vlády, ktoré nastúpili, zľúbili pravdu, spravodlivosť a bezúhodnosť. Ale zatiaľ, a toto neuskutečnilo, pretože zostala chudoba, rozprali sa majetky a rozprali sa majetky všetkých ľudí, to znamená, že všetko, čo malo ísť v prospech každého,